Za 15 rokov členstva v Európskej únii prešlo Slovensko dlhú a pomerne náročnú cestu. Ale dnes myslím, že môžeme spokojne povedať, že zbiera ovocie tejto svojej snahy. A to najmä tým, že v rámci Európskej únie môžeme sa slobodne pohybovať, máme viacerý spoločnú menu, môžeme cestovať, študovať, podnikať. Ten trh, ktorý bol donedávna na Slovensku len 5 miliónov, sa zrazu zväčšil na 500 miliónov. Takže tá cesta bola síce náročná, ale určite stála za to. Z môjho pohľadu a z tých informácií, ktoré zdieľam spolu s občanmi, je asi takou najväčšou výzvou ekologická situácia, ktorá nás trápi. Rovnako mladých, rovnako starších. A myslím si, že máme to spoločne v rukách. Mali by sme výjsť zo svojej komfortnej zóny a začať sa vážne zamýšľať nad dôsledkami svojho správania a urobiť všetko preto a hlavne inšpirovať sa od tých, ktorí to už robia, aby aj nielen Európska únia, ale hlavne naše Slovensko ustalo tieto problémy ekologické, ktoré máme a aby skutočne sme žili zdravšie, lepšie a v krajšom prostredí. V Slovenskej republike prajem hlavne múdrych politikov, ktorí ju budú reprezentovať v rámci orgánov Európskej únie. Takisto jej prajem aj zodpovedný prístup občanov, aby sa s hrdosťou hlásili k tomu, že sme členmi Európskej únie, aby sa k nám dostávali rovnaké produkty, hlavne potraviny, ako v Európskej únii, aby sme sa navzájom inšpirovali a boli si príkladom hlavne v tých dobrých veciach, od ktorých sa môžeme navzájom učiť, aby medzi nami vládla láska a jednota.